No a to, kto získal vzácne sošky, sa dozviete o chvíľu. Jedno dieťa vychovávajú štyria ľudia, že nerozumiete? Všetko vám vysvetlí herec Juraj Hrčka, ktorý si v novom seriáli zahral jedného z rodičov. Nezabiješ? Nepokradneš? Nepožiadaš manželku blížneho svojho. Vieš čo, tak sorry, že všetci nespĺňame tvoje prísne morálne normy, ale vieš, v 21. storočí nežijeme v stredoveku. Rodič Maroš. Takto je seriálová postava sympatického herca Juraja Hrčku v seriáli Bola raz jedna škola. A naozaj štyria dospeláci vychovávajú jedno dieťa. Ako sa to stalo? Tie manželské páry vymenili si manželky vlastne. Tí manželia. Takže takou náhodou zvláštnou, no ale nakoniec tým, že sa navzájom veľmi dobre poznajú, tak sa rozhodli, že budú vlastne vychovávať to jedno dieťa ako keby v štvororodičovskom zväzku, že si ho síce striedajú, ale vlastne žijú ako keby štvorpár. No tak je to také zaujímavé, ale nie je úplne nepredstaviteľné. Kamila nebola spokojná s Brunom a tak sa od neho odsťahovala. No a ja som ju sťahoval. Takéto výmeny partnerov sme mali možnosť zažiť aj v našom showbiznise. Kedysi Karel Roden a Jan Kraus manželky aj vymenili. V našom seriáli sa stane to isté. Dorotka, to je tvoj ocko? Ten vtipnejší. Má aj druhého ocka. Samozrejme, to je ale takou milou formou. Musím povedať, že to je veľmi milý seriál, veľmi vtipný. Žiadne nejaké ťažké prežívačky ako dramatického typu, ale skôr tak ako milo a tak veselo. Čiže myslím, že na taký aj oddych a príjemné veci tento seriál je veľmi vhodný. Dorotka tak má viac rodičov a náramne si to užíva. Rovnako ako aj Juraj svoju seriálovú úlohu. Ty zatiaľ deti nemáš, ale predsa len aký si v tom seriáli otec? No, vynikajúci. Aj tá postava je tak napísaná a aj sa snažím, že preto, že teda nemám a že bolo na čase, tak taký, akože mám taký vzťah, k tomu sa z toho tak teším. Erika Barkolová, televízia Joj.